Čaute ľudia, v dnešnom videu si vlastne zistíme, jaké vysoké máme IQ. Názov hry budete mať dole v popisku, takže môžeme ísť na to. Hneď ako prvá vec. Máme to tu aj napísané. Easy proste. Easy. Stačí tu vstúpiť. A je to. Takže 1 IQ+. A samozrejme hru som aj trochu, ako vidíte, testoval. A no to je fakt trápne. A môže sa tu dostať, myslím, že aj na, čo som videl, typka bol na 192. poschodí. Čo je podľa mňa fakt dosť veľa. Taký ideme. A dosť easy zatiaľ. Zatiaľ je to skôr také, že niečo proste na precvičenie mozgu. Iba také proste na rozohriatie, sa dá povedať. Bludisko, to si aj trinku máme tam. Čo som išiel minule. Jo. To bola 7, myslím. A to som si... A, či nie? Tu je to. To nie je to. 5, 9, 2, 1. Ideme. Inak ja som si úplne myslel, že s tým výťahom pôjdem dole. A proste nie. A prvýkrát som sa fakt dosť prekvapil. Inak toto, čo som teraz prešiel, nečudujte sa, ak vám to hneď nepôjde. Pretože mne to tiež hneď nešlo prejsť vlastne pretože neviem jak, a musíte tam nejak z boku. A cez ten dropper si dajte možno pohľad trošku vlastne takto ďalej. 3. Či nie? 4. Už máme IQ, neviem koľko, pretože som jo, 9. 5, 7, 2, 0. Yes. Tak ideme. A tu máme zase taký trošku viac easy level pri... Je. To je fakt trápne. Koľkatka to bola? Asi 11. Jo. Ja sa vlastne už vždycky spawnem tam. Tu som skoro prešiel, lebo mi nešlo skočiť. Neviem prečo. Toto je dosť ako furt. Možno na to niekto nepríde, ale myslím, že každý by na to mal prísť. Akože aspoň za takých 10 sekúnd. Ale toto je vo veľa hrách. Potom si ešte niekedy môžeme zahrať tiež takúto hru, ale vlastne inú. Ale na podobnom princípe, že budú skúšať naše IQ, pretože na jednu som raz narazil. Ale zabudol som, jak sa volala. A vlastne mohli by sme si ju zahrať hneď po tomto videu teoreticky, keďže sa dosť nudím. Tak ideme. A skákať tu nejde. To vás chcem tiež zase upozorniť, ani tu... Nie, tento level fakt nemám rád, lebo tu musíte ísť pomaly. Ako fakt veľmi pomaly. Yes, sme tu. A keby vás zaujímalo, prečo nemám tričko, v niektorých hrách mi ho nenačítam. Aha jo, inak ja som si myslel, že toto je bludisko a potom mi došlo, že jo.
len tá podlaha, čo ide dozadu. A neviem, prečo mi na ňu nejde moc ísť. Dotaz to čo je? Poď. To nejde. Predtým mi to šlo, ale teraz akože... no tak. OK, snaha sa vyplatila, pretože som poctivo dohral aj tento level. Tak, toto som nepochopil, lebo tomuto som moc nerozumel. Tak. Som to typol a bola to 7, sa mi zdá. Tak 4. Počkaj, a skúsme to pochopiť. Asi proste budeme musieť typnúť. Tak 8. Reálne o číslo bližšie. Teda, bol som o číslo vedľa. A toto som myslím, že... toto je už... Ani neviem čo. To je nejaký chyták. A tak nie. No tak toto som už neprešiel. Už to tu aj vidíme. Alebo či, neviem. Tu je tá krabica. To som nevšimal. A tu som myslím, že ešte nebol. Alebo neviem. Nepamätám si to už moc. Tu som teda nebol. Čo je to? Asi chápem. A tak ja sa tu asi budem musieť vrátiť. A to je už myslím, že úplne aktivované, ten zelený. Ten. Yes. IQ plus a každý deň by sme mohli dojsť aspoň na, teda spraviť 30 levelov. To som nepochopil. Počkaj, to mám zrátať. 2, 4, 6... 9, 11, 14, 15. Pokiaľ sa moje výpočty nemýlia, tak... OK. Konečne násobilka, lebo som sa na ne dosť tešil. 95. A poviem vám, jak si to uľahčiť. 5x10 je 50 a 5x9... 5x10 by bolo ďalších 50, ale minus tú jednu päťku je 45, takže 50 plus 45 je 95. Bum. Že na akom som poschodí? 19. Počkaj. A to je asi, že mám spravenú 19. Tak na 20 nie. Alebo neviem. Ako fakt. Prečo? Počkaj, pôjdem tu. Yes, ja som to vedel. Počkaj. A teraz som vyšiel tu, ale... Fakt neviem. A tu sú tak blbé otázky. OK, dali sme to. A inak ten typek má aj trošku zachránil. Aký je kód? Ja neviem.
Čo to bolo? 95 myslím. Yes! No tak toto je už brutálne na pamäť. To bolo vlastne, že prvá odpoveď. Niekde tu myslím, že bolo. Ale kde? Fakt neviem. Počkaj, nedá sa cez to vidieť niečo? Aha! OK. Na tie cedule si fakt musím dávať pozor. Už ideme do 22 a už len 8 levelov a ja sa dosť teším. Ja sa nemám ísť náhodou tu. Pretože... Tak nie. Aha! To je to je easy. Však to je easy. To stačí rozmýšľať. Jedno tu. Potom tu. Tu. Čiže je tu len zrkadlovo otočené. Reálne to by mohol pochopiť. A potom až skoro k poslednému. A výsť. Easy. A za to on mi pomohol. Trošku. Čo? 6 plus 8? Počkaj. Ale jak to mám dávať? Počkaj, ja idem preč. Ale jak to tam mám napísať? Ja som nevedel, že sa tam dá kliknúť. Ja nepíšem tak rýchle a tiež mi tam zavadzal. Robí si srandu, nie? Nie! Co? Nenormálny. Nezavadzaj. Ne. Teraz musím naplno zaplniť svoj mozog. Yes! Na 20. Už je to fakt hardcore a mám tu už aj fakt ťažké logické veci. Yes! Tu vlastne stačilo, že toto je jedna kocka a tu vlastne si zrátate 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2. Takže 6 x 2 je 12 a potom plus toto. Fú, ale tak... Táto hra by sa mi zišla asi hrávať častejšie, sa bojím. Takže pravdepodobne musím výjsť úplne všade. A toto môžem skočiť, nie? Stane sa niečo? Tak asi nie. 4 poschodia, alebo teda prejdem. No. Neviem. No. Myslím, že tam hovoril niečo o prvom čísle, ale všetko som nerozumel, ale negatívne. Ja asi... Tak to by to malo ísť dopredu, nie?
Tak asi nie. Stoj! Prečo zrovna ja musím vždy chcípať? Myslím, že tu bola aj nejaká drevená, ale to by zhorelo, nie? Neviem. A ja som cez to mal preskakať. Tak neviem. Nemyslím si, že to bude ten kód, ale... Tak asi... Reálne. No, a kam mohol sa to tak vidíme tu celé, moc to také ani nebolo. Ok, 3 to bola, myslím. Alebo 4. A počkať, ja som to mal asi zdrátať, alebo niečo. No tak to som dobrý. Aha, už chápem. Je to fakt asi rage quit? Nemôžeš mi ani klávesnicu vstať. OK, sme tu. Asi na 30. neúspešný Pokémonok. Takže do 30 si ukážeme na budúce. Alebo tak, OK, ukážem vám ju hneď teraz. Vyzerá to dosť zaujímavo. Takže vidíme sa na budúcom videu. Čus. A samozrejme dajte like.